Ahojte, ahojte, vítám vás naposledy u Trackmanie Nations Forever. Takže slúbil som vám trať editoru. Ježiši. Jaj, ďakujem. Slúbil som vám trať editory, je to pravda. Vytvoril som to, tady je komplít. Áno, ja som to vytvoril. Jaj, vytvoril. Dobre, vrát sa mi chce kýchať z toho. Je to veľmi dlhá trať, ako vidíte, 4382 metrov, asi. Alebo kilometrov, neviem. Myslím, že metrov. Vytvoril som ju pred týždňom. Teraz je to týždeň presne, čiže to bolo ešte pred tou mojou chorobou. Takže už si vôbec ani nepamätám, ako vyzerá, takže tam budem failovať, oršu. Non-stop a teď jo. Takže áno, dal som si tu námahu, aby som vytvoril aspoň jednu trať v editori trati a veľmi náročná a finito má tu a punktum má. Takže môžeme sa do toho hneď pustiť. Ideme na to. Už som ju raz urobil. Tu trať. A vypol som si tam tie... No. To chlapca v bielom. Aby mi neradil po ceste, ako som to urobil, lebo ja... Aj! Neviem, ako som to mohol urobiť. Tak dobre. Mňa je pri mne stálo matičko šťastie. Najdôležitejšia vec na mojej mape. Počítať kruhy. Ty sú minimálne 3 alebo 2 rovniny. Na jednej dokonca jedna, to bolo tu. Tady by mali byť 3. Je počítajme 1, 2, 3, dobre, dobre, o, ešte jeden, sakriš, dobre, 4. A tady, pokiaľ nabúrate, máte smolu, musíte od znovu. Ja som rád, že sa mi to podarilo a môžem pokračovať. Lebo, táto mapa je vážne pre trpezlivých ľudí a ja som trpezlivý človek. Takže... pokiaľ by niekto chcel túto mapu, neviem, stiahnuť alebo niečo, čo ani neviem ako sa dá, ale nejak si to naštudujem, tak mu vyhoviem a kľudne mu tú mapu pošlem. S radosťou. Áno, dal som si sem aj bahno, aby to... Dobre, sem. Aby to nebolo také jednoduché. No, len... No, tak, takto. Hop. Výborne, takto. Fajnový preskok. Len. A tuto je dosť náročné. Neviem, ako to bude pre vás, ale pre mňa... Ja som si tady dobre... pohnojil týmto, lebo tady môžete veľmi jednoducho vyletieť, lebo tady toto veľmi klame. A teď táto trať je veľmi, veľmi zaujímavá, takže sa máte ešte na čo tešiť. Toto nie je všetko, čo som si pripravil. Tady je to ťažké. Dosť. Á, dobre, ja to zvládnem. Lebo tam treba mať dobrú rýchlosť k tomu a pokiaľ tam narazíte do bukov, tak je to proste offline. Dobre, toto je zaujímavé. Op. Á, rýchlo okolo sa. Dobre. Aj takéto, takúto zaujímavú mapku ja som si vytvoril. Mne sa veľmi páči, akože ja som z nej úplne... Á, to je na to. Sakriš. Dobre, ja toto som zabudol trošku.
Nevadí. Dobre. Tady si treba dať pozor, aby ste nevyleteli. A tady sa blížime k ďalšej jednej z zaujímavých vecí. Dobre. Tak. Menšie koleso. To je veľmi nebezpečné. Lebo. Dobre, dobre. Lebo sa môže stať veľmi zlé veci. OK, ideme do ďalšieho takéhoto kopu, ten je náročnejší, lebo... dobre, dobre. Fú, na toto som úplne zabudol. Tento je dosť náročnejší, lebo... Hop. Vyrazíte sem. Sem. A potom sem. Nie, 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 nie. Má, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. To sa stane niekedy. Sem tam. Ó, bože. Dobre. Sem treba prejsť týmto. A pokračujete na ďalšiu vzducholoď. No, hop sem. A teraz... Jo. Hop sem. No. Dobre, brzdí. Dobre, a nie, mne to nevyšlo. Ja, nie je to náročné, nie je to ťažké, len keď to nevidí, tak masakriš, tak je to zlé. Lebo treba sa plne sústrediť a ja tým, že hovorím, tak nie som sústredený. Ale akože, nie že by som sa vymlúval, ja sa nevymlúvam. Ja rád to. Dobre, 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 stoj, chlapče, ne, OK, OK, niečo. Niečo skúsim. Hop. Dobre, to mi nevidí. Proste treba sa tam dostať hen tam. A to sa čudujem, prečo mi to nejde, lebo to bola jedna z najľahších vecí, ktorú som tady urobil. Aha, už viem prečo. Aha. Tam, tady treba mať rýchlosť ešte z toho. Z tohoto zo skoku tam treba udržať rýchlosť. A ako náhle narazíte tam do tej... Nej. Tak, už musíte proste... Áno, dobre, dobre. Nie, nie, dobre, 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 dobre. Takže toto úplne stačí. Teraz pôjdete chvíľku hore. Ako príprava na ďalšiu fázu. Zaujímajú veci. O, a teraz. Jupa. Nech máte dobrú rýchlosť. Tak sem. Toto nie je náročné vôbec, to som iba tak. Tady sú zákruty, ktoré vás majú spomaliť. Čož sa mi podarí. Tady je zákerná jama, to som si vychutnal, keď som ju tam dával. Na ňu si musíte dávať pozor. Keď budete jazdiť to na to. A najnáročnejší úsek. Dobre, dobre. Ó, mne sa snad podarí na jednu na... Áno! Mne sa podaril prvý raz, myslím, že na prvý pokus. Ja tam inokedy skáče po hodinu a stále sa nemôžem trafiť. Presne. Takže tady máme menší skoky. Je treba ubrzdiť. Je. Kvôli tomu to treba ubrzdiť. Tam tady máme takúto zákrutočku. A hop! Skočíte už len do cieľa. Takže to bola celá táto mapa. Dal som si na nej dosť roboty. Takže nie je to prvotriedna, ani druhotriedna, ani treťotriedna. To je taká svojská mapa toto. Treba rozmýšľať. Čo sa týka tých kolies hlavne pri tom. Ale s týmto videom a s touto mapou by som sa s vami veľmi rád rozlúčil. S Trackmaniou lepšie povedanie, nie s vami, s vami sa nelúčim, s vami budem ešte veľmi dlho, veľmi dlho ešte točiť. A namiesto Trackmanie sa vydáme na dlhosľubovaný Call of Duty United Offensive Pack. Takže dúfam, že...
páčila a moju snahu ohodnotí tě lajkom a velkou se odberom. No, tahle mapa to je vážně unikát. Aj vám jo. Pojď. Vidíte. Tady. Pokud byste mali záujem ještě tak vylepšit, tak tady jsem nechal kopec volného města. Aj tu, dá se povedať, na zemi. Takže táto mapa tady nie je vůbec miesto, tady už neurobíte ani p. Tu je tiež ešte dosť miesta, dá sa povedať, ale museli by ste kľúčkovať medzi tými vecami všelijakými. Takže dúfam, že sa vám to páčilo, ohodnotíte to lajkom, alebo dokonca aj odberom. A uvidíme sa u iných videí a lúčim sa s vami a s Trackmanom tiež. Ahojte!